Dobrý deň, moje krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Dnes sa spolu pozrieme na jarnú rovnodennosť, ktorá nastáva 20. marca 2026. Tento moment má v prírode aj v starých tradíciách veľmi hlboký význam. Jarná rovnodennosť je bod, kedy je deň aj noc v dokonalej rovnováhe. Svetlo a tma majú rovnakú silu. A práve preto sa tento moment považuje za symbolický začiatok nového cyklu. Nie kalendárneho, ale prirodzeného. V starých almanachoch a prírodných cykloch bola jarná rovnodennosť vnímaná ako návrat života. Zem sa začína prebúdzať, semená, ktoré boli dlhý čas v tme, začínajú klíčiť. A to je veľmi dôležitý obraz, pretože nič nezačína navonok. Najprv sa všetko deje pod povrchom. V slovanských tradíciách bol tento čas spojený s rituálom vynášania moreny. Morena symbolizovala zimu, stagnáciu, staré cykly a jej symbolické odnesenie znamenalo uvoľnenie priestoru pre nový život. Nešlo o boj, nešlo o násilie, išlo o vedomé ukončenie jedného obdobia, aby mohlo začať ďalšie. A to je presne energia, v ktorej sa nachádzame aj teraz. Z astrologického pohľadu táto rovnodennosť prináša vstup slnka do znamenia barana. A tým sa začína nový astrologický rok. Baran je energia začiatku, prvého kroku, odvahy a pohybu dopredu. Ale je veľmi dôležité aj pochopiť, že baran nie je o dokonalosti, je o rozhodnutí pohnúť sa. V tomto období máme zároveň veľmi zaujímavé energetické pozadie. Slnko vstupuje do barana, čo znamená nový začiatok. Stále doznieva energia rýb, čo reprezentuje ukončenie, uzatváranie a odpustenie. A planéta Saturn sa nachádza v rybách. A práve Saturn v rybách je veľmi silná kombinácia. Saturn je disciplína, realita a hranice. A ryby sú emócie, intuícia a rozpustenie. A táto kombinácia nás učí, že nestačí len cítiť, ale ani len kontrolovať. Je potrebné spojiť cit s realitou. Jarná rovnodennosť vás môže postaviť do veľmi jemného, ale pravdivého priestoru. Kde vo vašom živote ešte čakáte, aj keď už viete, že je čas pohnúť sa? Kde cítite potenciál, ale ešte mu nedávate konkrétnu formu? Táto energia nie je o tlaku, je o prirodzenom prechode zvnútra smerom von. Ako sa to môže prejaviť v každodennom živote? Táto energia sa môže ukázať v oblastiach nových začiatkov, čo sa týka práce, projektov, rozhodnutia, energie tela, väčšina aktivita alebo potreba pohybu, vnútorného nepokoja, ak stojíte na mieste, ale cítite, že už by ste nemali, odvaha povedať áno niečomu novému, alebo naopak nie tomu, čo už nemá energiu rásť. Môžete cítiť jemné napätie medzi pokojom a potrebou akcie. Vnútorné volanie, ktoré sa nedá ignorovať, alebo veľmi tiché, ale jasné rozhodnutie. A to je presne moment rovnodennosti. Rovnováha pred pohybom. Kto to pocíti najviac? Najviac túto energiu pocítia ohnivé znamenia, ako je barán, lev a strelec, a zároveň vodné znamenia ryby, rak a škorpión. Oheň bude cítiť potrebu konať, voda bude cítiť potrebu uzatvoriť a práve medzi tým vzniká rovnováha. Rituál jarnej rovnodennosti, jednoduchý a silný. Nájdite si 10 minút ticha. Napíšte si 3 veci, ktoré chcete vo svojom živote začať. Potom napíšte jeden konkrétny krok ku každej z nich. Zapálte sviečku a povedzte: dovoľujem si nový začiatok. Môj život sa môže rozvíjať prirodzene. Kráčam dopredu s pokojom. A zostaňte chvíľku v tichu. Mantra rovnodennosti. Som pripravená začať. Som v rovnováhe. Dôverujem pohybu svojho života. Ešte raz. Som pripravený začať. Som v rovnováhe. Dôverujem pohybu svojho života. A teraz prejdime k čítaniu pomocou tarotových kariet.
Najskôr predstavím tieto karty, ktoré naozaj reprezentujú toto obdobie energeticky. Takže karta Mesiac hovorí o duši. Všetko, čo sa týka duše. Karta Slnko hovorí o spirite. A tu máme rozdiel soul a spirit v slovenčine. Obidve sa dajú preložiť duša. Avšak soul je to energetické telo a spirit je tá jemnejšia energia éterického priestoru. Severný nód, životný cieľ, zmysel života, cieľ života. Saturn, pravda. Pravda vychádza na povrch. To bolo dokonca aj čítanie pre nejaké znamenie na apríl. Pozrite si. A Mars je tu sila. To je tá sila barana, ktorá všetko posúva dopredu veľkou rýchlosťou, ohňovou energiou. Wow, ok, takže prosím späť, dajte nám teraz úvodné energie, o čom je toto obdobie pre kolektív. Kolektívne čítanie, takže ak ste narazili na toto čítanie, je tu a teraz pre vás vhodné. Jarná rovnodennosť. A to bola tá, ktorú chceli, lebo hovorí, že ešte jedna spadne. Dobre, takže áno, je to jasné. Či chceme, či nie. Karty sú super podobné týmto pôvodným, ktoré som vybrala. A teda je tu Slnko, ktoré hovorí o svetle. Svetlo je väčšinou o tom momente, že teda niečo si uvedomím, istá pravda vyjde na povrch, niečo sa dozviem, informácia. Svetlo je informácia, takže toto je veľmi dôležité. Slnko prináša svetlo, svetlo prináša informáciu. Šestka inak je karta minulosti, značka času, značka minulosti. Je to číslo v numerológii, ktoré je spojené aj so soulmatemi, teda s tými minulými vzťahmi, to, čo bolo. Vidíme tu... Môžu to byť dve ženy, ktoré sa naozaj pozerajú do toho svetla a prijímajú tie informácie, ktoré chcú prijímať o sebe, o svojej minulosti, o svojich možno chybách v minulosti, vzťahoch v minulosti, alebo prípadne už sa tu otvárajú dvere do návratu karmického partnera, partnerky, čiže soulmatea. Karmické nech vás nestraší, to neznamená, že to je niečo zlé, že si splácate karmu. Môžete, ale kľudne to môže byť aj niečo pozitívne a síce partner, partnerka, ktorí dlhujú vám a prichádzajú tu vyživiť vás, váš život, vrátiť vám to, čo vám dlhujú z minulosti. Takže nie je to vždy len o tom, že vy musíte splácať dlhy, môžete samozrejme aj vyberať si svoje kredity z minulosti, ale taktiež sú aj soulmate, ktorí prichádzajú do života, kde my im nedlhujeme nič, ani oni nedlhujú nám a iba sme sa chceli znova opäť stretnúť. Takže aj toto sú možnosti. Druhá karta hovorí o stavebných atómoch, takže áno, všetko je v podstate o tých vrstvách a teda vždy ideme od najmenšej k najväčšiemu a potom od najväčšieho celku zase k najmenšiemu. A sú to tie súčiastky, častice, ktoré modelujú našu realitu. A číslo 40 je štvorka, je vždy stabilita, štruktúra, plánovanie domov. Stolička má 4 nohy, dom má 4 steny, takže tá štvorka je vždy o tej stabilite a o tom, čo si staviame, tie stavebné kocky našej veže, ktorá symbolizuje našu stabilitu, to, ako sa cítime, ako tu manifestujeme v tejto tretej dimenzii, čím sa živíme, čo robíme, aké máme vzťahy, to všetko je zrkadlo našeho myslenia a každá jedna myšlienka je stavebný blok toho, čo sa neskôr bude diať v našom živote, čo neskôr si vymanifestujeme ako našu trojdimenzionálnu realitu. Čiže na čo myslím, to som. A áno, každá myšlienka zohráva rolu a každá jedna informácia tvorí isté myšlienkové pochody a teda toto je spojené. To, čo sa ja dozviem tu, zo svetla. To ja neskôr budem
nad tým premýšľať, budem to analyzovať, budem s tým pracovať mentálne. A to vytvorí stavebné kocky, základy toho, čo bude. Veľmi dôležité, takže o tomto je táto rovnodennosť. Zaujímavé, že ma upozorňuje aj na to, že keď sa na to pozrieme, že to znova vyzerá ako by svetlo, slnko a mesiac, znova je tu ten noc a deň, tá rovnováha medzi tým dňom a nocou. Na toto upozornili. Tu nám mne sa páčia vlastne tieto malé atómy, ktoré sú ako svetielka, presne sa podobajú tomuto svetlu a znova sú to tie zlomky informácií, svetla. A on ide tou loďkou smerom k tomu veľkému atómu, ktorý vlastne je jeho realitou, jeho životom, jeho svetom doslova. Ale ten svet sa skladá z tých maličkých myšlienok, a teda z tých malých stavebných kociek, ktoré neskôr vytvárajú tú realitu. Veľmi pekný úvod, ďakujeme Spirit. A poďme teraz na balíček kariet. Mne by kľudne stačili aj 3 karty. A urobíme to tak, že minulosť, prítomnosť, budúcnosť, alebo respektíve tá tendencia, kam to pôjde. OK, tak prvá karta už vyletela hneď. Minulosť, prítomnosť a ešte budúca tendencia. Ja samozrejme karty ukážem. A je tu 6. Žiadna náhoda. Ona je semi. Takže poviem obidve verzie, pretože toto je kolektívne čítanie. Pre niekoho karta môže byť v správnej pozícii, pre niekoho iného v reverznej. Takže povieme obidva scenáre. Viac je silnejšia takto, ako je v reverze. OK, takže číslo 11, balancia. 11 je vždy znásobenie čísla 1. A teda číslo 1 je v tarote kúzelník, manifestor. Ten, kto spojí alchymicky všetky elementy a vytvára si svoju realitu. Tu vidíme spojenie človeka s prírodou, ktoré žije v balancii, v harmónii. Táto žena zbiera maliny alebo nejaké ovocie a je tu aj medveď. Všetci sa delia, nikto sa nebojí. Je tu líška, ktorá ich sleduje. Sú tu vtáci, je tu dieťa, ktoré sa vôbec nebojí tohto medveďa. Všetci žijú v súlade, v jednej harmónii a nikto nikomu neprekáža. Je tu dostatok všetkého pre všetkých. Hojnosť. Absolútna hojnosť. Veľmi krásna energia. A toto je minulosť, takže tu hovoríme o niekom, kto už zažil hojnosť, kto už žil v balancii, v harmónii, komu už bolo veľmi dobre a preto je pre vás jednoduché sa napojiť na túto energiu. A pozor, to nemusí byť energia v tomto živote. To môže byť vaša minulosť, minulý život. Okay. Ale tá skúsenosť tu je a či už je na úrovni mentálneho tela, čiže si to pamätáte, spomienky, alebo je na úrovni energetického tela, a teda to energetické telo, tá tzv. Duša si to pamätá a ukazuje vám stále, že takto to má byť a takto to ešte nie je. A teda žijete svojim životom, robíte všetko, čo môžete a máte, ale stále vám tu niečo niekde chýba, pretože už ste zažili túto harmóniu, túto balanciu, a ešte stále ju neviete vyrovnať tu a teraz. Neviete sa znova na ňu napojiť a istým spôsobom stále tápate. Kde je problém? Kde niečo robím zle? V realite nerobíte nikde nič zlé, ani vám nič nechýba, ale ak áno, to cítite, tak jediná cesta, kde je to karmické, je definitívne prvá vec urobiť si karmické čistenie, regresná terapia. Pre mňa ideálne pomocou reiki, pretože tam ste v sugestívnej hypnoze, nie v plnej hypnoze. Rozdiel je v tom taký, že viete, kde ste, čo ste a že vy hovoríte vaše minulé životy. Keď ste v plnej hypnoze s inými terapiami ako psychoterapia a tak ďalej, tak vlastne môžete vy síce tie minulé životy hovoriť, ale ak sa to nenahráva, tak vlastne nie ste si istí, či ste to povedali vy, alebo vám to hovorí terapeut, to, čo ste povedali.
a teda je to také, hej, môžem veriť, nemusím veriť. Prípadne, ak robíte regresy, kde vám niekto sa na vás napojí a hovorí vám nejaké príbehy, môže byť a nemusí to byť vieruhodné, hej. Čiže pre mňa preto regresné terapie pomocou Reiki sú najspoľahlivejšou metódou, pretože vy sami sa dostávate do tej správnej vlny, kde hovoríte svoje minulé životy a teda to je vieruhodné, pretože nikto vás neovplyvňuje, hovoríte to sami. Takže druhá karta to je tu a teraz a tá sa volá, že sila. A sila je rozhodne kartou Solar Plexusu, je to veľká arkána číslo 8, reprezentuje leva. A teda je o tej našej vnútornej sile. A znova tu vidíme krásne spojenie človeka s prírodou. Všetci žijú spolu v jednej harmónii. Neexistuje tu to, že človek je nadradený alebo podradený. Všetci sú na jednej úrovni. Veľmi krásna jednota. Jednota. A to je niečo, čo chcete tu a teraz možno zmeniť, lebo číslo 14, 1 a 4 je 5. 5 sú vždy o zmene. Takže môže byť, že je tu niečo vo vašom živote, čo by ste chceli skrotiť, možno nejaký negatívny atribút, ktorý sa tu ako rohy, parožky vystrkuje z vašeho života a chcete to mať pod kontrolou. Môže to byť forma, že nosím masku pred druhými ľuďmi a teda veľakrát sa snažím hrať rolu niekoho, kým nie som, len aby som sa zapáčila danej spoločnosti. A potom ma to stojí veľa, pretože keď sa vrátim domov do súkromia, tak sa seba trestám za to, že som mala tú masku a nemohla som byť sama sebou a nemala som tú autentickú pravú tvár navonok. A toto sa potom odráža vnútri tak, že sa trápime, keď sme doma sami a že sa trestáme a teda tie seba trestania sú rôzne. Väčšinou sú to látky, alkohol, drogy, návyky, zlozvyky, toxické veci. A iní ľudia samozrejme idú podľa toho, aká je tam tá škoda, ako sa viníte za to, že ste neboli autentickí, tak potom podľa toho samozrejme sa aj trestáte. Takže toto je niečo, že je tu negatívny atribút, ktorý si uvedomujete sami o sebe, ale istým spôsobom ste zatiaľ slabí na to, aby ste sa sami s ním popasovali, s týmto negatívnym atribútom. A ten negatívny atribút je naozaj spojený s tými maskami voči svetu a potom s tým sebatrestaním, že som nemohla si dovoliť autentická, tak ako by som chcela navonok povedať ľuďom to, čo si myslím, nastaviť si zdravé hranice, povedať nie, keď nechcem niečo, alebo povedať áno, keď niečo chcem a vypýtať si to, prijať darček s láskou a nie s tým, že sa cítim zle, že mi niekto niečo daroval a teraz mu dlhujem. Mať to zdravé sebavedomie, mať tú chuť a vôľu do života, cítiť sa lídrom, cítiť sa človekom, ktorý naozaj môže viesť druhých ľudí, ak to bude potrebné, ktorý má tú balanciu v živote. A vy ste ju zažili, tú balanciu. A vy viete, aké to je byť v tej balancii, ale teraz hľadáte tú silu, chcete niečo zmeniť, aby ste nabrali tú silu a znova manifestovali túto balanciu, ktorá tu už bola. Či už v tomto živote, alebo v minulom. A výsledok, tendencia. 6 mečov v správnej pozícii hovorí o tom, že sa z divokých vôd posúvam do tichých vôd. V klasickom tarote vidíme muža, ktorý má loďku a berie ženu s dieťaťom na druhú stranu pobrežia. A áno, vidíme, že vpravo je rozvírené more alebo jazero a vľavo je kľudné. A teda to je to, že sa posúvam v živote z horšieho do lepšieho. V reverze je ten význam opačný a teda hovorí o tom, že z kľudnejšieho života idem do viac rušnejšieho, do nepokojnejšieho, z tej balancie, z pokoja, z harmónie idem do niečoho, čo ma vyvodí z tejto harmónie. Takže je to v reverznej pozícii zhoršenie v mojom živote, v správnej pozícii zlepšenie. Ako som povedala, budú tu ľudia aj, ale ja by som sa viac teraz sústredila na túto ilustráciu, pretože tu nemáme muža, ktorý berie ženu na pobrežie s dieťaťom a vlastne my nikdy nevieme, že či toto je muž, ktorý
patrí tejto žene práve, že sa nám zdá ako gondolier, ako niekto, kto ich ani nepozná, len istým spôsobom ich sprevádza na tejto dôležitej životnej ceste. Oni pred niečím utekajú, tá žena s dieťaťom, a tento muž im pomáha uniknúť. Moment, hovoria mi, nech vám ukážem originál kartu, takže dajte mi sekundu. Budem sa snažiť nájsť originálny Rider-Waite balíček, aby som vám mohla ukázať túto kartu. A to bude zrejme náročné, pretože ja mám tých balíčkov stovky. Takže možno skúsim aj podobný nájsť. OK. Skúsim nájsť iný. A teda ako tam je tá ilustrácia 6 mečov, lebo chcú vám ukázať, ako to vyzerá, táto energia. Je to dôležité pre ilustráciu toho pohybu a teda toho, čo bude, pretože tá tretia karta je v podstate najvýznamnejšia z celého čítania, pretože nám ukazuje tú tendenciu, čo bude, ako je nastavené to vnútorné ja. Takže sekunda. Takže vrátim sa k tejto sile ešte, keď sme tu. V sile vidíme tu na ženu, ktorá má leva vedľa seba. Ten lev reprezentuje tie jej negatívne vnútorné atribúty. A ona si toho leva skrotí, urobí si z neho domáce zvieratko a teraz je silná, je v svojej sile a je zdravo sebavedomá, pretože už vie, že tie jej vnútorné démony má pod kontrolou. Toto je presne táto karta sila, strength. Vidíte, obidve sa volajú strength. To je tá osmička. Tu je to 14, pretože áno, chceli tento balíček a tu reprezentuje definitívne kartu zmeny, 5 zmena. Takže poďme na to. Toto je teda karta 6 mečov, nie v originálnom balíčku, takže tu je to znova úplne iná energia, takže nám nepomôže veľa, pretože tu je ten človek sám a ide tou loďkou niekde inde a v podstate ide smerom k svetlu. A vidíme, tu je rozbúrené to more, tu je tichšie, ale je tu stále sám. Musím nájsť originálny balíček, aby som vám ukázala to, čo vám chcem ukázať. Prípadne si budete musieť na Google nájsť kartu 6 mečov. Neviem, kde mám originálny balíček, pretože ich mám veľmi veľa. OK. Rozmýšľam, ako vyzerá v mojom balíčku 6 prútov. OK, skúsim pozrieť tento. Ten má veľmi podobné energie s oficiálnym balíčkom. Je to málo kedy sa deje, že chcú odo mňa ukazovať vám aj originálne ilustrácie. A dnes je to tu. Takže toto je veľmi podobné originálnemu Rider-Waite. Ilustrácie sú skoro identické. Takže toto bude správne. Len musím nájsť kartu. Ospravedlňujem sa tým, ktorým sa nechce čakať, ale to je tarot, toto je v reálnom čase. Takže poďme na to. Tu vidíme tú originálnu energiu, ktorú sme chceli ukázať. A síce je tu ten muž, ktorý nám nepripadá, že by bol jej manžel, ktorý sa nám tu skôr podobá na gondoliera, ktorý sa živí tým, že tých ľudí preváža z jednej strany tohto jazera na druhú. Tu vidíme jasne tie rozbúrené vody tuna a tie kľudné vody vľavo. Tu to vidíme krásne. Hej? Tu sú vlny, tu nie je nič. A ona ide s tým dieťaťom a utekajú niekde, sú zahalení, aby ich nikto nespoznal. Utekajú pred niečím. Utekajú pred niečím a idú do kľudnejšieho života, pretože to, čo žili, bolo toxické. Ale tu je to v reverze. Čiže tu vy máte niečo dobré rozohrané v živote, milé dámy a páni, a ste pripravení to opustiť a myslíte si, že bude to ešte lepšie a 5D vám hovorí nie. Ty týmto posunom, ty týmto útekom, ty týmto opustením práce, človeka, situácie si nezlepšíš život. Toto je krok späť. Wow. Čiže je tu doslova varovanie, milé dámy a páni, ktoré hovorí o tom, že ste v situácii, ktorá je plná nebalancie
a ktorá vás akoby priťahovala, ako keby vás chcela ako vír do seba úplne vtiahnuť. Predstavte si, určite ste počuli ľudí, ktorí sa utopili v riekach, kde bol vír. Ten twister, hej? Takže ten vír vás ťahne dole dovnútra a nedokážete sa vynoriť hore, pretože tá sila je veľmi veľká. A toto je presne niečo také. Vy ste sa dostali z harmónie, z krásneho života, spokojného života do situácie, kde musíte hrať rôzne masky, musíte byť tým, čím nie ste. A istým spôsobom si myslíte, že toto asi sa od vás vyžaduje, alebo toto je teraz moderné, alebo toto sa teraz chce. Príklad, aký tu môže byť. Začínam možno sociálne médiá, začínam pracovať, robím si plastiky, 1, 2, 3, 4. Myslím si, že budem vyzerať lepšie, budem viac akceptovateľná pre spoločnosť. Možno idem do úplne iného priemyslu, lebo si myslím, že tento je in. Hej? A tak ďalej. Je tu niečo, kde chcete vstúpiť do novej zmeny, ale tá zmena si od vás vyžaduje naozaj strátiť tú svoju autenticitu. Ponúka vám veľa podporných riešení, ktoré sú toxické. Látky, metódy, ľudia a tak ďalej. A ako výsledok je chaos vo vašom živote. Toto nie je postup k lepšiemu. Takže okolo 20. marca sledujte si ponuky, sledujte si svoje vzory, sledujte si, ako sa cítite, čo sa deje. Pretože je tu varovanie, nedajte sa zmiesť. Niečo sa zdá veľmi dobré, ale dobré nie je. Takže nie je všetko zlato, čo sa leskne. Toto je presne ono, toto by možno mal byť názov videa. Takže prosím spieť, čo radíte kolektívu v danej situácii? Komunita. A tu je tá 8, presne silu nájdete v svojom okolí. Pozrite sa, ako žijú ľudia okolo vás, ktorí dosiahli to, čo chcete dosiahnuť. Urobili tieto kroky, ktoré chcete vy teraz urobiť, museli sa vzdať z tých vecí, ktorých sa chcete vy tu a teraz vzdať, alebo sa to dá aj inak. Ja nikdy nezabudnem na môj veľký prelom v živote a síce keď som menila priemysly a teda chcela som robiť niečo iné, tak som mala nejaký spôsob operovania v hlave, že musím si všetko robiť cez cestovanie v zahraničí a nie tu na malom ostrove, kde som. Pretože som mala pocit, že tento ostrov som prerástla a vlastne už mi nemá čo ponúknuť, čo sa týkalo kariéry. Takže som menila kariéru. Začala som cestovať po celom svete, robila som technologického poradcu v cyber security pre celosvetové veľké známe firmy, ale bola som nezávislým poradcom, čiže nemala som exkluzivitu s nikým. V podstate som chodila do armád a ministerstva obrany a vlastne som im radila riešenia, ktoré som si miešala sama podľa toho, aké potreby mali a podľa toho, ktoré firmy som uznala, že sú na toto riešenie najlepšie. Čo mi samozrejme dalo veľmi super skúsenosť. Precestovala som naozaj Afriku, Stredný východ, kde som najviac robila, aj žila teda. A jednoducho mala som pocit, India samozrejme, a mala som pocit, že robím niečo dobré a že ponúkam niečo super svetu, lebo cyber security je jedna veľká ilúzia. Hej? Ten internetový svet nie je bezpečný dnes taký, aký je. A teda mala som pocit, že robím niečo dobré, že som na dobrej ceste a tak ďalej. Ale mala som svojho guru, aj mám, v Indii a teda jedného dňa som šla k nemu, pretože tam chodievam každý rok a trávim tam nejaký čas u nich doma. A ten guru mi hovorí, doktor TP mi hovorí, Kate, prečo ty si myslíš, že musíš stále cestovať po svete a musíš mať prácu a zbierať peniaze takto, že cestovaním a pracovaním. Prečo ty si myslíš, že nemôžeš byť doma na svojom ostrove a byť bohatá? Čo tam nemáte bohatých ľudí? A ja som sa na neho pozrela, bolo to také zrkadlo. A som že wow, on má absolútne pravdu. Veď áno, samozrejme, že tu, kde žijem, je veľmi veľa bohatých ľudí a naozaj nadštandardne bohatých ľudí a prečo ja musím cestovať a neustále byť na letiskách a byť po celom svete a stretávať sa s ľuďmi a pomáhať im takto, keď ja to môžem robiť z domu a ja nemusím nikde chodiť.
A to bol jeden moment, jeden aha moment, jedno svetielko, záblesk, kde mi nastavil to zrkadlo a pochopila som, že táto cesta sa musí skončiť. Áno, krátko na to som dokonca dostala nejaké vyhrážky v Strednom východe, že teda musím opustiť technológiu, pretože vám je jasné, že veľké takéto kontrakty pre vlády sú multimiliónové záležitosti a to nebol svet pre blondínu ženu ako ja a hlavne na Strednom východe sa s tým nevedeli zmieriť. Takže tam už potom išlo aj o život, takže to bolo už potom jasné, že toto pre mňa táto cesta skončila. Ale to prvé uvedomenie bolo ešte predtým, než bola tá vyhrážka. Nuž, veľmi zaujímavé, neviem prečo som toto musela niekomu povedať, ale áno, niekto tu je v dileme, začína niečo nové a je to nastavené podľa nejakého impulzu, ktorý nie je ale vedený vnútorným ja. Je to impuls, ktorý prichádza zvonka, je povrchný a je falošný. A tu je dôležité tento impuls nenasledovať, pretože to nebola inšpirácia zhora, ale bol to iba nápad z dola, doslova. Nie inšpirácia z hora, ale nápad z dola. Tiež dobrý názov pre video, takže milé moje krásne duše, toto bolo dnešné kolektívne energetické čítanie k jarnej rovnodennosti 20. marca. Ak s vami dnešné čítanie rezonovalo, vyhláste si ho za svoje v komentári. Napíšte jednoducho, vyhlasujem si toto čítanie za svoje. Keď niečo vedome pomenujeme, dávame tomu smer a energiu. Táto rovnodennosť vás neučí robiť viac, učí vás začať. Nie dokonale, ale pravdivo. Tá autenticita, to, čo sme spomenuli. Ak cítite, že potrebujete hlbší vhľad, môžete si u mňa objednať súkromné čítanie. Viac informácií nájdete na mojej web stránke www.siriustarot2020.com. Ja vám tu dám aj takto papier, aby ste videli, ako sa to píše, pretože veľa ľudí sa stráca v tom, ako sa píše siriustarot2020.com. A teda tu je web stránka, kde si môžete prečítať úplne všetko o mne, o mojej kariére, ale aj o službách, ktoré ponúkam tu na Sirius Tarot 2020. A síce sú to reiki liečby na diaľku, súkromné tarotové čítania, regresné terapie pomocou reiki, ktoré sme spomenuli na začiatku, kvetové esencie doktora Bacha a kurzy reiki a kurzy tarotu. Môžete mi písať e-mail siriustarot2020@gmail.com. Nezabudnite, že každý pondelok ráno nájdete na mojom kanáli krátke video s kolektívnou energiou týždňa. A teda, ak si chcete objednať aj kozmetiku J.K. Janik, je samozrejme dostupná, prístupná a darčeky k nákupu posielame vždy. Takže prajem vám jemný prechod do jary, jasnosť v rozhodnutiach, rovnováhu v sebe a odvahu vykročiť. Majte sa krásne. Namaste.